a v tej valentínskej tematike budeme pokračovať, pretože tentokrát vám dáme tipy, kam na dovolenku v páre. Sme veľmi radi, že medzi nás prišla Ľudmila Masaryková z cestovnej kancelárie Sator. Dobré ráno. Príjemné. Dobré ráno. Tak nám poradte, že čo ak hľada pár, nejaké to miestečko, kde strávi príjemný čas a odpočinie si tam, tak čo je pre tento pár vhodné? No asi by som najskôr odporúčila nejaké hotely typu Adults Only, alebo v poslednom čase sa vyvíjajú aj Adults Friendly. To znamená, že čisto pre dospelých, alebo viac menej pre dospelých? Tie Adults Only sú iba pre dospelých, kde naozaj je nejaká veková hranica, či už 15 alebo 16 rokov, čo môžu byť najstarší klienti, najmladší klienti, ktorí tam prídu. A tie hotely sú tak aj prispôsobené. To znamená, že naozaj dbajú na to, aby mali výborné reštaurácie, výborné bary s nejakým pekným západom slnka a s nejakým pekným settingom. Samozrejme, tým pádom je také kľudnejšie, pokojnejšie a dôraz na ten program, ktorý tam naozaj môžu robiť dospelí. Tie hotely Adults Friendly, to sú také, ktoré v zásade tú politiku pre deti nemajú vôbec takú výhodnú a naozaj nepovedia, že deti nemôžu, ale je to naozaj zamerané presne na tých dospelých, pre ktorých sú takisto pripravené či už bohatý hotelový program, kulinárske zážitky a celkové to prostredie. Skúste nám teraz ale povedať, že v ktorých tých destináciách, ktoré chceme navštevovať, je takýchto hotelov najviac možno? Tak keď chceme baliť kufre teraz, tak naozaj je to napríklad Zanzibar, Oman, Dominikánska republika. Na Kube už je zo pár takýchto hotelov. A vlastne každá destinácia si uvedomuje, že to má svoju klientelu. To znamená, že typické letné destinácie, ako napríklad Grécko, Turecko, tak tieto hotely tam nájdeme. No a keď už nie sú takéto hotely, alebo nechceme vyslovene iba Adults Only hotel, tak potom si treba možno vyberať tie termíny, kedy cestovať. Nie úplne vrchol letných prázdnin, prípadne jarné prázdniny, ale naozaj skôr tú predsezónu, niekedy máj, jún, prípadne september, október. Ľudka, vy ste spomenuli aj romantické západy slnka. Kde sú najkrajšie? Poradte nám. Tak napríklad grécky ostrov Santorini, Oman to určite tiež. Potom destinácie, kde máte dlhé, krásne pláže, Zanzibar. Úplne ideálna destinácia, kde naozaj sa ten západ slnka dá pozorovať aj dlhé hodiny. No, myslím, že sme teraz namaškotili mnohých, že aby sa začali obzerať po nejakej dovolenke. Ďakujeme za tieto tipy a samozrejme ešte sa s vami budeme dnes rozprávať. Dáme ďalšie tipy, napríklad aj na valentínske romantické pobyty a iné romantické metropoly európske. Takže ostaňte s nami, cítite sa tu dobre a my ideme